Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme vypújčenie licence z licenčního serveru Z2 3D. Dáme si štart, všechny programy, Z2 Soft, Z2 3D 2016, správce licence a klikneme na vypújčiť. Použijeme aktivačný ID, ktorým sme aktivovali sieťovú licenciu. Ja ho mám na ploche v textovom dokumente. Označím si ho. Pomocou Ctrl+C ho dám kopírovať a pomocou Ctrl+V ho vložím do tohto riadka. Môžem si dať buď dobu vypújčení, keď kliknem do toho riadku, zobrazí sa mi kalendár a môžem vybrať dátum, do ktorého chcem vypújčiť licencii. Alebo druhá možnosť je čas vypújčení a tam zadám počet dní, napríklad 5 dní a po 5 dňoch sa mi licencia automaticky vráti na server. V tomto prípade použijeme dobu vypújčení, klikneme do riadka a dáme tam dobu vypújčení do 11.6. Klikneme vypújčiť. Máme tu správu o úspešnom vypújčení licence, klikneme na OK a teraz máme licenciu na tomto počítači. Takže môžeme sa s notebookom odpojiť do siete a využívať licenciu mimo firemnú sieť. Takže týmto spôsobom sa dá vypújčiť licencia zo serveru Z2 3D.